Takže vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si pozrieme kúpele Bišta. Poďme na to. Takže ako prvé nás tu privítala nejaká informačná tabula. Tu sa nachádza nejaká budova. Také sedenie ešte vám. Tu drevo, tu bolo asi ešte veľa z toho ich budovateľov. Takže takto to vyzerá, ako môžete vidieť. Čo sa ešte nachádza tu? Mraznička na lanovky. Tuto. Záchod, bordel, mraznička. Také typické, opustené. Tu bude ďalšia nejaká budova. Takže pred nami sa nachádza nejaká budova. Nejaký hlavný rozvádzač budovy. Riadne veľký zásobník vody. Smer. Také smerácké časopisy. Takže idem ďalej do tejto budovy asi. Tu bude hlavný vstup nejaký. Aha. Vyzerá to tu zaujímavo. Bojím sa chudoby a nie smrti. Som mozaika tvorená každou osobou, ktorú som stretla. Žiadne bláboli. Recepcia. Nič tu také už není fakt. Už je to celkom rozbité. Veru. Rozbité. Poďme na poschodie. Tak toto ešte je schytalo. Poschodie tiež celkom rozbité. Reštiku. Tie stĺpy sú zaujímavé. A fakt je to tu celkom rozbité. Poďme hentať ďalej ešte pozrieť. Bar. A čo také? Nepitná voda. Poďme ďalej. Čo sa to nachádza? Sú tu nejaké takéto, ak by som to nazval, izby. Takéto izby sú tu. Zhnité postele, všetko možné.
ďalšia z izieb. Tu ešte nejaká skriňa. Slovenská mapa. Ďalšia izba. Je tvoja mac. Také časopisy. To je ešte aj koberec v tejto izbe. Tu sa nachádza nejaký bordel. Tu má nejaké záchodie, kúpeľne. Ideme na ďalšie poschodie. Tu sú úplne prázdne miestnosti, ako vidím. Posledná posteľ, skriňa. Zaujímavý grafit. Tu ešte aj koberec. Katastrofálny stav, ako môžeme vidieť. Fakt, miestnosť za miestnosťou. Poďme sa pozrieť ešte o jedno vyššie. To už vyzerá, že je viacej svetla. Tak toto je fakt katastrofa. Takto vyzerajú slovenské kúpele. Toto bola asi nejaká VIP izba, alebo čo. Mala vlastnú kúpeľňu. Aha. Nejaká prelovatých. Normálne izby nemali vlastné kúpeľne. No, toto mohla byť fakt taká VIP izba. Denník tu zostal. Takže vchádzam do ďalšej budovy. Ako môžete vidieť. Toto ma tu zaujalo. Toto bolo, či to tu dodatočne nakreslí niekto. Zaujímavé. Ako to pozorne, že... Čo to tu je? Zaujímavé. Sme v kúpeloch, mohla tu byť vodoliečba. Bazénik. Poďme na ďalšie poschodie, na prvé. Tu sú dve vane. Zaujímavá, jak sa lúpe. V každej miestnosti je vaňa. Tu bola fakt vodoliečba.
Takže našiel som vchod. Ideme sa pozrieť dnu, čo sa tu nachádza. Tu je veľké. Toto vyzerá tak typicky socialistické. Drevo všade. Ukážem mal zo pár izieb. Tu bol unikový východ nejaký. Okresná správa rekreačných služieb Trebišov hotel. Neviem aký. Toto asi recepcia bola. Si myslím. Alebo vrátnica. Nazvite si to, ak chcete. Takto vyzerá jedna z izieb. Ivan, to sa kýve celé. No ja ďalej nejdem. Určite idem z tohto poschodia, kýve sa celé. Ešte tu sa nachádza nejaká veľká spoločenská miestnosť, či čo to je. Dosť veľké, fakt. Bordy, staré repráky, rozbité už, nejaký stôl, skriňa. Takže tu, kde som video začal, tu ho aj ukončím. Toto boli kúpele Bišta a my sa vidíme o týždeň na ďalšom zaujímavom mieste, ako bolo toto. Ak sa ti video páčilo, hoď tam odber, like, nejaký komentár. Super, ďaká členstvo. Vidíme sa o týždeň. Čaute.